V apríli v mesiaci lesov využili služby lesných pedagógov viaceré samosprávy a taktiež aj prezidentská kancelária. Napríklad v Liptovskej Tepličke pripravili program pre deti a v Križovanoch nad Dudváhom vysádzali medonosné dreviny. Liptovskú Tepličku sme si vybrali aj na základe spolupráce so základnou školou a pozvala nás pani riaditeľka. A taktiež je tu aj polovné združenie, ktoré s nami spolupracuje, Čierny Vár. Nachádzame sa na pôde odčepného závodu Tatry, ale prišli nám vypomôcť aj lesní pedagógovia z okolitých odštepných závodov, a to je Horehronie, Šariš a Vyhorlad. Všetci lesní pedagógovia si prichystali pre deti zaujímavé aktivity, cez ktoré sa vlastne snažia deťom približiť trošku našu prácu v lese, prácu nielen lesníkov, ale aj poľovníkov, a určite sa tu deti aj dozvedia veľa zaujímavostí, ktoré by sa inak v škole nedozvedeli. Na rieka vlastne ten zajačík, že ho chytil ten predátor. My sme nadšení. Ja vám poviem úprimne, som bola milo prekvapená, keď som sa dozvedela, že je tu na záujem aj zo strany Lesov Slovenskej republiky, že nám vedia ponúknuť aktivity, ktoré majú edukačný charakter, poznávací, zážitkový, čiže to je všetko to, čo možno tie deti nemajú možnosť získať na hodine, na vyučovaní. Tak pre nás je to obrovský prínos a ja to hodnotím veľmi pozitívne. Liptovská Teplička má svoje územie, ktoré je v lese zasadené, a skutočne aj obyvatelia, naši predkovia žili v tom lese. Čiže teším sa, že aj deti sú naučené na to, že ten les je niečo pre nás viac ako len obyčajný stromček. Dôkazom úprimného vzťahu miestnych ľudí k lesu a pôde je aj ráz krajiny v Liptovskej Tepličke. Obrobené políčka, zemné pivnice i drevený amfiteáter. Od lesníckeho dňa je bohatší o vtáčiu búdku. Lesy Slovenskej republiky sa zaviazali, že budú dávať do lesného prostredia na lesné naučné chodníky búdky typu si korník veľký, ktorý mám v ruke. Sú to ornitologické búdky, ktoré môžeme samozrejme čistiť každú jeseň alebo na jar. Sú to búdky takého univerzálnejšieho typu pre brhlíkov, môže tam zahniezdiť vrabec alebo napríklad sikorka veľká, kdežto potom máme redukciu na to okolo 28 mm. Táto redukcia slúži, aby sme ten otvor trošku zmenšili a mohli tam zahniezdiť také druhy, ako je sikorka belasa alebo sikorka uhliarka. Sme veľmi radi, že štátni lesníci, teda Lesy Slovenskej republiky, realizujú aj takýto projekt, že teda podporujú dutinové hniezdiče, a to nie len spevavce, ale aj dravce. Tento typ polobúdky, ktorý oni vyrábajú a inštalujú do prírodného, do lesného prostredia, je práve určený pre sovy, ktoré likvidujú drobné hlodavce, ktoré môžu byť nebezpečné, pretože poškodzujú aj sadenice lesných drevín. Alebo tam môže zahniezdiť aj napríklad sokol myšiar. A sú to všetko druhy, ktoré sa živia malými hlodavcami a nie sú nebezpečné pre poľovnú zver, teda pre zajaca, bažanta, jarabicu, ktorá v poslednom období kvôli chemizácii, mechanizácii, veľkoplošnému hospodáreniu nám odchádza z poľných revírov, čo je veľká strata pre naše prírodné prostredie. Vylepšovať prostredie pre drobnú zver, ale aj pre včely, sa rozhodli pracovníci prezidentskej kancelárie. Niekoľko medonosných i lesných drevín vysadili v katastri obce Križovany nad Dudváhom. Je to naša pravidelná aktivita. Máme záväzok ročne vysadiť minimálne 1300 stromov. Teraz sa nám podarilo vysadiť už vyše 1400. Minulý rok to bolo vyše 1650. Je to súčasťou vlastne takej snahy, aby prezidentská kancelária bola prvá uhlíkovo neutrálna kancelária. To znamená, že uhlíkovú stopu, ktorú svojou činnosťou vyprodukujeme, aby sme ju všetkými opatreniami, ktoré sú možné, dokázali eliminovať. Je dobré, aby sa sadili stromy. V rámci obce máme posadené, v minulosti bolo veľmi veľa ihličnanov, ktoré vzhľadom k oteplovaniu a k tomu suchu, ktoré tu teda na tej trnavskej tabule je, už sú proste napadané rôznymi chorobami a postupne vysychajú. Takže chceme zmeniť skladbu stromov, sadiť tu tie stromy, ktoré tu pôvodne rástli, a ako listnaté stromy sa im tu lepšie darí a sú lepšie prispôsobené na tú klímu, ktorá sa tu teraz nachádza. Tuto je plán mať takú orechovú alej v tejto rade. Vždy nám pomáhajú aj dobrovoľníci, a dnes to bolo občianske združenie z tejto obce, poslanci zastupiteľstva, dobrovoľní hasiči a samozrejme štátne lesy, čo je veľmi dôležitá odborná spolupráca. Vysádzame rôzne druhy, hlavne medonosných drevín, hlavne lipa, ovocné stromy, takisto sú to duby, orechy,
Rovnako spolupracujeme so Včelárskym zväzom, s ktorým máme spísané memorandum o spolupráci. A teda včelári majú možnosť pri dodržaní určitých pravidiel umiestňovať svoje kočovné vozy priamo v lesných porastoch. Takže štátni lesníci si uvedomujú význam včiel a plne podporujú takéto aktivity.